Počas tohto ročnej letnej turistickej sezóny zaznamenali policajti v Košiciach 5 vlámačiek do rodinných domov a 4 vykrádačky bytov. Dva prípady v domoch vyšetrovateľia vyriešili. Oveľa viac priestupkov košickí kriminalisti riešili za prvé dva mesiace tohto roka, kedy evidujú až 19 prípadov krádeží. Za menej krádežami počas leta vidí polícia prevenciu. Polícia sa podľa hovorkyne Jany Mesárovej snaží neustále informovať o majetkovej kriminalite, mnohé tieto výzvy sú však podľa nej ignorované a zabezpečiť dostatok dôkazov na postavenie pachateľa predsúd je stále zložitejšie. No a toto sú najčastejšie spôsoby, ako sa vlámači dostanú do bytov. Rozbité dvere, okna prízemných bytov, vypáčenie vchodových dverí či vylomenie balkónových dverí, ale páchatelia využijú aj otvorené okná a balkonové dvere na prízemných bytoch. Silvia Karoliová, Televízia Naša.